No ani nie tak starý ako skaut. Nemám rád, keď mi volakto pripomína môj vek. Milé sestry a bratia, ja sa k vám už prihováram, hádam po 19. krát na tomto mieste. A cestou sem vždy rozmýšľam, čo múdreho vám povedať. A vždycky ma všetky múdre veci napadnú, až keď idem cestou domov, čo som všetko chcel povedať, tak sa pokúsim aspoň trošičku vám priblížiť históriu tohoto miesta. Samozrejme, nie som historik. Všetko, čo viem o tomto mieste, som sa dočítal od múdrejších ľudí, ako som ja. Niekoľko storočná tradícia tohoto miesta písala aj dejiny slovenského národa, ktorý poznáte toto okolie, poznáte Kostolec nad Ducovým. Viete veľmi dobre, že tieto dve miesta sú navzájom medzi sebou spojené a späté históriou. Pamätám sa, v roku 1947, keď ešte nebola založená táto krásna skautská tradícia, putovali sem skauti. Putovali skauti z Piešťan, z Nového Mesta, z Nitry. Mnohí už medzi nami nie sú. Spomínam si na ten 46. rok, keď sme sem išli na Jurka peši cez výtoky. Chytil nás pekný dážď. Pekne sme premokli, postavili stany, mokrí sme spali a ráno sme vstali, neviem či mokrí, lebo vysušení. Ale bolo nám fajn, bolo nám dobre. Takže vy nie ste prví, ktorí sem chodíte. A ja dúfam, že nie ste ani poslední. Prosím vás, pripomínam len jedno. Neberte tieto naše zrazy ako obyčajný výlet do prírody. My skauti milujeme prírodu. Samozrejme, sme s ňou spätí. Ale tu na tomto historickom mieste si uvedomme jedno. Že tradícia nášho národa je hlboko kresťanská. Tradícia nášho národa bola vždy spojená so vzdávaním úcty Najvyššiemu. Nezabúdajte na tieto atribúty. Ak sú medzi nami bratia, ktorí dar viery nemajú, nemajte mi za zle, že hovorím takto. Každý je slobodný, každý sa slobodne rozhoduje a každý slobodne píše históriu svojho vlastného života. Máte pripravené preteky, budete súťažiť. Súťažte čestne, tak ako sa patrí na skautov a skautky. Nikto nebude porazený, všetci budú víťazi. Víťazi ste už tým, že ste sem prišli. Želám vám dobrý pobyt, vzdávam hold organizátorom, ktorí každý rok organizujú toto pekné skautské podujatie a chcem vám slúbiť, pokiaľ ma bude Pán Boh živiť a dovolí mi behať po vlastných nohách, tak sem s pomocou mojej starej Škodovky dorazím. Ďakujem vám za pozornosť. Bravo!